Veľa som sa v živote sklamal. Možno viac, než by som to dokázal uniesť. Bolelo to naozaj veľmi, že som ani nevedel, komu mám o svojej bolesti povedať. Všetko som to dusil v sebe a žil som s tou bolesťou dlhší čas. Mlčal som, aj keď vo vnútri som kričal. Hľadal som niekoho, kto by mi rozumel. Niekoho, komu by som mohol otvoriť svoje srdce. Mal som okolo seba ľudí, kamarátky a kamarátov. Niektorí z nich mi boli naozaj v tom čase oporou. Povzbudzovali ma a dodávali mi silu ísť týmto životom ďalej. A za to všetko som im naozaj veľmi vďačný. Pomáhali mi niesť to bremeno aspoň trošku. Ale aj tak som vo vnútri bol často sám. Stále som cítil, že mi niečo chýba. Niečo, čo by mi pomohlo zbaviť sa tohto bremena. Ťažoby, ktorú som nosil vo svojom vnútri. A keď si spomeniem na svoju chorobu, ktorou som musel bojovať, lebo som sa nechcel vstávať, lebo som túžil žiť plnohodnotný život, tak ako žili ostatní moji rovesníci, moji priatelia. Keď moje telo prestalo poslúchať tak, ako kedysi, začal som bojovať so svojím handicapom. Dní plný bolesti a únavy. Ale myslím si, že som to zvládol. Hoci nie úplne. Ale teraz je to oveľa lepšie, než ako to bolo predtým. Pred niekoľkými rokmi. Žijem ako ostatní ľudia. Ako ostatní moji priatelia. Často sa zapájam do mnohých aktivít. Či už sú to duchovné, alebo spoločenské. Nechcem sa vraciať späť do minulosti. Nechcem už viac premýšľať nad chorobami a ani nad sklamaním. Chcem žiť pokojný a šťastný život. Začínam hľadať niečo viac. Chýba mi pokoj, zmysel a nádej. Keď som začal chodiť do kostola, tak to nebolo preto, že by som hľadal len náboženstvo, ale preto, že som túžil po blízkosti, po niekom, kto ma naozaj pozná, kto ma nesklame, kto ma miluje, po Bohu. A tam som ho našiel. Lepšie povedané, on našiel mňa. Nie cez veľké slová, nie cez zázraky, ale cez ticho, cez pohľad na kríži, cez ten zvláštny pokoj, ktorý sa dotkol môjho srdca. Ako keby mi hovoril: aj keď všetko zlyhalo, ja ťa nikdy neopustím. Amen.